Got one. I'd go into the astronomical charting data with you. No, neviem prečo vám nepovie aspoň dve, neviem prečo to musí byť tak, že posledných 5-6 chrámov musíte za ním chodiť po jednom. Prečne to predlžuje. Umelo predlžuje, ale tu je tých umelých predlžovaní až. Another planet without native life. All we need to concern ourselves with then is other visitors. Tým smerom máme ísť? Je tam je.
laser na tie schopnosti, tak je to na nič. Hej, ale beriem to tak, že už sme na konci hry. Či? Nie sme? Tak ma napadlo, že do konca streamu mám 2 hodiny, tak ešte môžeme poriešiť aspoň tie chrámy. Či? No dobré. Neublížte mi, chat! Neublížte mi, pomo! Je sran na sran. Daj BG3? Nie, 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 to by som už dneska nezačínal BG3. Baldur's Gate som sa nechytil 3 mesiace, čo je to akože... Pekne zoberieme s kľudom, toto sa ja budem musieť zase dostať. Nepôjde tak rýchlo. Čak pokračovať nie od začiatku, ale však... to ja rozumiem. Ich pršté, he. Ale... to sa mi nechce zapínať tak, že na hodinu. Je to komplexná hra. Ja som ju už nehral dosť dlho, takže to si dáme normálne od začiatku streamu. Ináč... My sme aj tak skončili v tom... Na takom dosť stupidnom mieste sme skončili v tom Baldur's Gate. Lebo si zober, že my sme v tom Baldur's Gate vlastne skončili na konci druhého aktu, akurát tam idem do toho Temple Shah, či jak sa volala tá bohyňa temnoty. Pred nejakým hlavným boss fightom sme. A ja už si vôbec nepamätám, ktoré spely sa oplatí používať a podobné veci. Takže úplne to mám zabudnuté za 3 mesiace. Čiže to jeden, dva streamy sa len do toho budem dostávať. To dám? No tak dám to, lebo tam je save a loading, že? Tak ja ti poradím. Aha, ty si taký expert. Že keď som to hral, už som to mal tak zmáknuté, že sme v bojoch ani neumierali. Sme boli dosť silní, všetko išlo v pohode. Still need to lift another set today. Been dragging. Got one. Yes. Spend so much time. Nechci mi povedať viac než got one. Tak got two, got three, got four. Ja skválne, či mi to dalo. Mi to teraz ukazuje, že už... Čo? Čo tam stále píše, že máme 4 neobjavené chrámy? Im tam písalo, že sú 4. Prečo to stále píše, že sú 4? Nakoniec zistím, že som mal pravdu a každá z tých bodiek bude jeden chrám. To ak je pravda a je tých chrámov ešte 15, tak to sa na to fakt vyseriem. Že nech sa nehnevajú, ale čo im úplne drbe? Zase... Dobre, dám tento. A... Takže ak sa to nezmení, tak... ako píšete, začínam usudzovať, že vám sa azda nepáči Starfield. Jak je to možné? Tak to vyhralo
vyhralo to Golden Joystick hru roka na platforme Xbox. Ja som z neho moc nevidel. To je dobré. Šetriš si veľa času, ani to nehraj. Máme ísť asi hen tam hore, že? Tam psi, jamačky, počkaj. Sú trblietky, tu sú trblietky. Trblietky. Aha, tu. Wait. Že tam cesto preletel, som myslel, že tam je vždy tá istá animácia. Preto na nich neberem tú brokádu. Jaj. Jesus Christ, fucking broken shit. Kamo, tá zbraň ťa nevie ani hitnúť, lebo accuracy je tu úplne rozbitá v tej hre. No ja sa posariem. No to nevie hitnúť. No už. Preto by si ľudia mali stiahnuť aj mod na zmenu accuracy. Že táto defaultná je sračka. A
ale hudba napínavá. Dobre, čiže máme ďalšiu power. Cool. Už ma neposiela za Vladimírom? Tri neobjevené chrámy. Okej, teraz píše už len tri. Zároveň mi nehovorí, nech idem sa Vladimírom, čo je zvláštne. This is United Colony space. Maintain current course while we scan for contraband. And complete LO8. Enjoy your stay in New Atlantis. Say the word, and we shall be on our way. Dochádza mi ámo. Still need nothing yet. Still pouring over the chop. Is something amiss? A, on už ma nevedia ale nasmerovať. Zvyšné chrámy ani si neodhalím. Okay, in that case. To napadlo, že by sme mohli... skúpiť nejaké ámo. Tam náhodou budú mobky level 70, ktoré budem mlátiť 10 zásobníkmi. Nechaj máma zbranie na to. Something you need? No. You won't find a better Oh. Na tie áma, ktoré potrebujem, poriadne nemá. Tak všetko. Tie light particles nemá zrovna. Ešte pozrieť u Wolfa. If there's anything I can do, you won't find a better. Oh, má aj nejaké ľahké častice, ale málo. Well, niečo.
Dobre, keď tak mám nejaké záložné zbranie v lodi, takže ak si treba, tak vymeníme. What can I do? Just here for a chat? Dochnutú loď, ja som zabudol. Vykašľať. Poď, Jordi. Rovno jumpnúť. To sú level jednotky, nech sa mi s nimi nechce fajtiť. Práve si prišiel asi na finále. Myslím, že sa blížime k finále. Asi poruchanú loď si tam len spieva. Môže to berie optimisticky. I admit, calling for help isn't usually how I work. But you'd be surprised how eager the other Starborn were to join in. Po tom všem, co si udelal, ti dám šanci vzdáť sa v klidu. On sa odteleportil, to je smrad. Ešte, že mám dosť tých lodných častí. Ernest Juan. Retreated to the temple. Let's take this to the ground.
zahájím přistání v tomto pohřbeném chrámu. Všetky asety, které Bethesda vytvořila, tam prostě na mě hodí. OK, let's do it. Si mala prvý encounter s Interom, tak to stálo za to. Si ho pamätám, prvýkrát sme ho videli na v New Atlantis v nejakom bare alebo niečom tak, v nejakom podniku. Si ho pamätám. On si hovoril, že cool armor. Yes, Hunterom, s tým spevákom. Jaj. Tak nič. Dobre, ja si dám hodinového šlofíka, posádka, strážte loď. I'm out. Peace. Dobre, jak sme na tom s ammo? No! Už som ťa zabil, čo robíš? Be on your guard. To je tá vojenská základna, myslel som, že to má byť chrám. The temple is below. The Starborn here often lure mercenaries to this point to act as an additional line of defense. I doubt any of the people who built this complex knew what they were guarding, or how quickly they'd be disposed of. Kým je tento pohřbený chrám tak výjimečný? It's close to the Unity. The artifact and the temple here are one. Unlike the others you have found that are separated from each other, you'll feel it as we get further. The power of the artifact seeps through the seams of reality here. Rám a artefakt je jedno a to isté tu. Jaký odpor môžeme očakávať? They will hold nothing back. Even the dead can be made to fight for them. And many of my kind aren't above making use of machines. They had this military base built for a reason. Hello. Let's go. Je tá jeho loď Scorpius, môžem si ju zobrať? Potom. Oh! Je náboje. Du. Nikdy? Jak nikdy? Vera, že tu kedysi bola základňa. Dobre, to sa mi nechce. Už sa mi nechce otvárať ďalšie zámky. Wow. To je hodne tiel. It is a lot of bodies. No dobre, toto ešte otvorím, je to easy. Čiže miniem na to šifru. Že to otvorím a vnútri nájdem jednu šifru. OK, to znie férovo.
Okej, veľa nábojov, aspoň si Bethesda uvedomovala, aký spongy sú ich enemáci. Checking. Never know what you might find some in their pockets. Enterprising Starborn lured human mercenaries here. They built this facility. Another layer to get past before we can reach the temple. Expect more Starborn. Vodku? Vodku nejdem prezaspiť pred finálnym boss fightom, čo som. Fajne, že tu predávajú vodku vo frujku aj whisky. Kontraband? Ten si zoberem. Eno. Máte tu niečo na prechladnutie, akurát mi proklo prechladnutie. Oh. Karnička. Here they come. Dobre. Running. Where are you running? Vieš lietať? Nevieš čo? Pomáť! Pusí! Buste. Vidím ti ruku. Tvá ruka, preč s ňou? To je tak vtipné, ako vám trase celú obrazovku, lebo 50 metrov od vás vybuchol granát. Je to vybuchlo aspoň vedľa mňa. Ok, ten je down. Oh god, nový? I can see this will be so funny. Do.
co mám level up, ani nevím. Bitch. Neprebíjaj teraz, sakra! Celý zásobník, ani ho to nezabije. Oh my god. Andrea. Bohy, kde bola? Mě tu neviděl. Milé, že sa pridala do boja. Andrea očividně chce ma zabiť. Volkoho granát. Dobré, a straní mají nasráno. Sráno, nasráno. Vajce je na meko urobené, či na hrubo, či na tvrdo. Polčas, polčas, potrebujem sa vrátiť. Potrebujem sa vrátiť. Potrebujem healnúť, nie healnúť, ale odstraniť tie efekty, čo mám na sebe. A dammit. Máme polčas. Chci si skúpiť zatiaľ parky, vrožku alebo niečo. Ja som nejaké mal u seba, dobre, zoberiem to zásoby. Me, one of these. Nevšiml.
Získali level, že? Dáme si to do balisty. I nedáme. Laserou. Běžně. Dát do handgunu. Používám dvě handguny. Tak, čo ma privítá teraz? A to sa mi nechce otvárať už. Pený chrám. Teleport. Čiže najprv mi to hodí do testy typkov, čo sú tanky jak svinia level 30. Teraz mi to sem dáva level 5 až 10? Nevychádza. O, 12. Oh shit. Bethesda. Yep. Obsah k ním pridala aj astrálne. The Dragonborn. Si to musím savovať, keby sa náhodou priteleportil hneď za mňa. One shot nemá. A sráně hen tam. Kurník. Daleko dohodí. Tu bychom nemali stát, tu je explosiv. Teleport, kámo. Not a good one. Identifikačná karta, to je prvýkrát, čo z nich niečo aj padlo. Balíček potravín, sushi. Sushi si doberem. Sushi je mňami. Už som dlho nemal sushi.
Whisky vo frujku. Musí byť fajne piť to cez slamku. Hneď si opitý. Cool helma. Are you cool or not cool? Wait, iba jednotky sa viem dať? Ani. Je od veci. Prerušla možnosť bola dobrá, to si robíte srandu. Okay. Whatever. Nemohla byť dobrá. Ešte helma, kašľam na teba actually. You know what, fuck you. What? What does it do? What is it? Ten automatický slotting majú totálne zabagovaný. Čo kašľam na to, nechce sa mi to ani riešiť, už chcem dokončiť tú hru, lebo už mi leze na nervy úprimne. Jak je to navrhnuté celé? Ej, akože už sme úplne na konci, čo už sa mi to fakt akoby nechce riešiť, že ďalších 20 zámkov otvárať. Oni to majú tak celé zle nadizajnované a nevybalansované, tá Bethesda, jak keby to robili roboti pre robotov. Úplne clueless. Kde to je artefakt? Let's go. Mám, že tá story sa aspoň nejak na konci redeemne a bude zaujímavá. A čo sa mi pustili? Hmota. Aké úrovni sú tie zbrane, čo som tu lútol? Magshot? Magshot?
To je dost pomalé. To jaké to má obrovské DPS. Zajímavé. Děluje dvojnásobné poškození cílům s plným zdravím plus 25% k rychlosti útoku. Je to prý dost pomalé. Musí dát na šestku místo kateru. Můžeme to vyzkoušet tu zbranicu. Hádžu mi tu toľko zásoby, aké by som mal ísť proti raid bossovi. Dúfam, že mi tieto dlhé hry neskazia. Neskazia chuť na Cyberpunk. Keď si teraz vizualizujem, že dohráme tieto Starfield, Baldur a potom ešte potom hupneme do Cyberu, kde zase pôjdem nejakých dobrých 80-60 hodín alebo čo tam toho kontentu. Až s tým DLCčkom, oh my, oh my. Hej, pán tu šifier. Tu je zrazu zásob a zásob. Dokonca aj svetelné tie ľahkých častíc náboje. Aj. Je to slabší než mám. Ten je prázdny. Wait, what? Hm? No, čiže musíme tieto použiť, som sa oprtkal. Hm? Grafiku mi nejde. Skôr mi ide o to hranie takých tých open worldových obrovských hier. Rok ich vyšlo veľa. Som taký nejaký taký polopresítený s nimi. Všetko. I to nemá nič akoby, že s kvalitou hry, nekvalitou hry. To myslím skôr len takú únavu, že viete, že občas vám nechce akoby hrať kvanta dlhých hier po sebe. To je všetko. Dajte v tom filozofiu. Nope. Nijedno. Úplne na prd. Je nejaká trojka. Nope. Zle.
Toto nie, toto... a takto. Možno? No. Tieto zámky sú ináč stupidne urobené, jak bota. Bo... vám dávajú, že oni vám highlightnú, že na ktorých to môžete použiť a máte napríklad, že Irkovi, ktorý viete použiť len na jednom a keď to tam použijete, tak to použijete zle. Pretože v skutočnosti ho tam nemáte použiť ale ne, a nemáte ho použiť vôbec a máte použiť iný. Takže to nemusíte vedieť. Takže to sú také stupidity urobené. Myslené. Čo to boli? Teraz mi príde. Či nedomyslené koncepty. Dobre, sústreďme sa ešte chvíľu. Nechce sa mi to ani riešiť, poďme to už dokončiť. Som netrpezlivý. Finish the game. Ja hovorím, že tam nejde o kvalitu, ja hovorím o tom, že budem hrať zase veľmi dlho, aby som to finišol, to je všetko. Anomálie. Okay, you. You're up. Something goes wrong in there? We'll look at you. Veď to sme úplne na začiatku hry? Client is on his way. The Heller? No, Zerlín, sme úplne na začiatku. Teraz to musíme hrať celé od začiatku, chat. True story of Starfield. It's repetitiveness. No ale ja viem rozlišiť, keď je niečo kvalitné a nekvalitné, toto mi nejde. Ja nehovorím, že Cyberpunk bude nekvalitný. Ja hovorím... pocit, teraz mám už tak dlhodobý pocit, tak zo 2 týždne, že už som akoby tak trochu vyčerpaný z tých veľkých hier, to je všetko. Jedno, či sú kvalitné, nekvalitné, proste sú dlhé, to je všetko. Ten v pořádku, poďme dál. Byla to moje minulosť, nebo úplne iný vesmír. Co sa vám zdalo pri vstupu? A beginning, a regret, or a surprise. All right. No poďme ďalej. Keep yourself